Deti z detských domovov, marginalizovaných skupín a deti vojakov mohli zažiť pekné chvíle na kresťanskom tábore v Havranove. Vo štvrtok do poludnia trávili čas v spoločnosti vojakov, ktorí mali pre nich pripravené ukážky zbraní, maskovanie tváre farbami či ukážky vojenskej techniky. Program vojenského dňa si prišiel pozrieť minister obrany Jaroslav Naď v sprievode zástupcu náčelníka generálneho štábu generálmajora Miroslava Lorinca. Musím povedať, že náčelník generálneho štábu ma upozornil na túto aktivitu, ktorú robia ozbrojené sily v prospech detičiek, s ktorými si chceme od začiatku vybudovať veľmi dobrý vzťah. Robím viacero rôznych charitatívnych akcií, aj tu sú deti z detských domovov. A naozaj musím povedať, že ma to chytilo za srdce, akí sú úžasní aj tí vojaci, ktorí sú s deťmi, a aj tie detičky, ktoré tu naozaj vidím, že si veľmi úprimne užívajú prítomnosti vojakov a celý ten program, ktorý tu je zabezpečený. Cesta z Bratislavy do neďalekej turčianskej obce Beladulice bola dlhodobejšie plánovaná. Minister totiž pricestoval vojenským vrtuľníkom. Piloti, ktorí potrebujú mať nejaký nálet na vrtuľníkoch, pravidelný, minimálny, aby si mohli udržať svoju licenciu, majú dve možnosti. Buď budú to využívať v prospech rezortu a naozaj na prepravné úlohy, alebo budú lietať na prázdno. A toto bol presne ten prvý prípad a ja som za to vďačný a myslím, že to bolo fajn. Letný tábor organizovalo Ústredie ekumenickej a pastoračnej služby ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky. Sme vojenská duchovná služba a záleží nám na formovaní mladých ľudí. Keďže máme duchovných silových rezortoch, teda v ozbrojených silách, teda ministerstvo obrany, ministerstvo vnútra, zbor väzenskej justičnej stráže, ako aj finančnej správy, tak pre rodinných príslušníkov, teda pre deti týchto ľudí sme zorganizovali tento tábor. Detský tábor bol súčasťou projektu Nájdi si svoj domov, do ktorého je v súčasnosti zapojených 16 centier pre deti a rodiny z celého Slovenska. Projekt je zastrešený medzirezortnou zmluvou Ministerstiev práce, sociálnych vecí a rodiny a obrany, na základe ktorej sa vytvárajú partnerstvá medzi vojenskými útvarmi a práve centrami pre deti a rodiny. Jeho cieľom je nielen poskytovať priamu materiálnu pomoc, ale ukázať dorastajúcim deťom aj vzor a životnú cestu. Pozitívny vzor je mimoriadne dôležitý pre deti a je úplne jedno, či žijú v kompletných rodinách alebo v detských domovoch. Ja som presvedčený o tom, že aj tu vidia, že čo ozbrojené sily vedia urobiť pre ľudí. Chceme ukázať aj to, že príslušníci silových rezortov sú ľudia a dokážeme sa zabaviť aj skrze netradičné športy, nakoľko my staviame práve na takých netradičných aktivitách. Takže chceme im dať dobrý čas a ukázať im určité hodnoty, ktoré veríme a reprezentujeme. Zároveň platí, že my sme v rezorte začali veľmi pozitívne komunikovať aj spoluprácu, ktorú máme, či už s rómskymi komunitami alebo s inými marginalizovanými skupinami, a zároveň aj tí ľudia u nás, ktorí slúžia a sú povedzme Rómovia, v ozbrojených silách robia skvelú robotu a my veľmi radi ich ukazujeme ako tie pozitívne vzory a myslím, že to je presne to, čo tieto deti potrebujú. Ďakujem veľmi pekne armáde Slovenskej republiky za to, že nám umožnila nášmu umeleckému zoskupeniu Fénix zúčastniť sa na tomto krásnom detskom tábore vojenskom, že pozvala 25 našich členov, deti z detských domov v Nespaloch, v Martine a z komunity Bambusky pri Martine, aby sa zúčastnili na tomto krásnom tábore, že deti môžu zažiť, čo je to vojenský život, že vidia, že armáda má o nich záujem a že vlastne tie výsledky ich práce, to, že sa venujú umeniu, že tvoria, že chodia vystupovať, že majú svoje výsledky a že vlastne na základe toho, že sme boli vystupovať na plese armády Slovenskej republiky, tak potom sa mohli zúčastniť na tomto podujatí.